Takže jednak príjemné dopoludne, veľmi pekne ďakujem za slovo. Chcem pozdraviť všetkých účastníkov tohto workshopu práve z Veľkého Šeriša. Možno tak, ako poviem trošku na úvod, my ako mesto nie sme nejaké veľké mesto. Máme mesto, ktoré máme cca 6,5 tisíc obyvateľov. No a boli sme minulého roku v podstate vybraní na to, aby sme predstavili a riešili určitý pilotný projekt, ktorým by sa mali riešiť určitá smart agenda v našom meste, a o to viac nás potešilo, že sme boli oslovení práve takými veľkými hráčmi na trhu, ktorí si práve vybrali nás. A na tom na začiatku musím povedať, že tak ako pri každej jednej veci, ktorá sa má vôbec etablovať, vôbec riešiť v meste, je vyžadované, aby aj zo strany mesta bol taký určitý aktívny prístup. Totižto tieto veci, ono mnohokrát sa veľmi ťažko, poviem, samospráva, ktorá tu roky nejakým spôsobom funguje, má nejaké veci zabehnuté, nejaká, možno tam je trošku taká tá stagnácia alebo možno taká ochota otvoriť sa, tak je veľmi ťažko prijať možno nejaké nové riešenia a tak ďalej. No na druhej strane, my sme tu pre ľudí na to, aby sme ukázali, že sa dajú sa veci riešiť a dajú sa možno tak poňať aj takou modernejšou formou. A na konci dňa z toho všetkého prínos, to nie len pre samosprávu, ale prínos vidia aj samotní ľudia, kedy sa zefektívňuje tá naša práca. A to všetko potom s nejakou ekologickou nastavou a s tým všetkým je pridanou hodnotou, ktorá bude, dá sa povedať, pre najbližšie obdobie veľmi kľúčová. Takže možno ešte pre takým nejakým oficiálnym takým tým začiatím prezentácie poviem, že v podstate od minulého roka máme pilotný projekt, ktorý sme veľmi tvrdo na ňom pracovali, ako partnerom. Trvalo nám taká tá celková príprava a spustenie, otestovanie, prípravu na takúto ostrú prevádzku takmer 9 mesiacov. A viete, teraz to vyznie, že 9 mesiacov, na druhej strane bolo to pravidelné týždňové meetingy, koly, dohadovania, ladenie softverov a tak ďalej, pretože mnohé veci sa pripravovali pre nás ako pre mesto ad hoc, nakšité na našu mieru, ale o to viac nás tešilo, že títo silní partneri boli, ktorí si spomenieme pri každom riešení, boli ochotní a trávili čas, a v konečnom dôsledku dnes už máme systém, ktorý považujeme za funkčný, ostrý a vieme to na tom stavať a potom aj títo partneri samozrejme ponúkať aj vám, ostatným samosprávam a tak ďalej. Čiže možno trošku ja teraz zapnem si tu nejakú prezentáciu a budem hovoriť, že vlastne ako to celé vzniklo. Chcel som celú prezentáciu, tak ako hovoril aj Michal Kaliňák, že v podstate nie je môj hovoriť o tom, že čo by sme chceli a kde by sme chceli, ale to, čo sme reálne urobili. Možno poviem, že určite je tu veľa samospráv, ktoré to už čiastočne majú. Možno sú niektoré, ktoré to vôbec nemajú. Ale my sme to napríklad mnohé veci dostali, čo bolo takou možno príznačnou vecou, že sme to dostali pod jednu platformu. To znamená, že z jednej elektronickej platformy si dokázali vidieť výstupy z viacerých smart riešení, ktoré boli u nás etablované. A to vieme, že to neponúka viacero konkurentov. Takže poďme na to. Ja si zapnem prezentáciu, ktorú tu mám nachystanú pre vás. Takže dobre, takže ako som povedal, zameriame sa možno na taký ten rozvoj a poukázam na tie klímu a lokálny rozvoj, na ten smart agendu. Možno taký úplný základ. Sekundičku, takto. Výborné. Takže základ toho celého bolo to, že ja považujem, alebo čo bolo najdôležitejšie, je to, že ja považujem základom pri otvorení okrem toho nejakého ľudského kapitálu a tej vôbec ochoty je to, že sa potom musíme riešiť tú takú samotnú technickú stránku. A to základom bolo vlastne vytvorenie určitej tej infraštruktúry, ktorá znamenala prenos, zbieranie, vyhodnocovanie konkrétnych dát, ale aj priame ovládanie určitých prvkov tejto komplexnej infraštruktúry. U nás v podstate meste sa jednalo vytvorenie bezdrôtovej siete LoRaWAN, možno to niektorí poznajú, možno nie, proste je to určitá technológia, ktorá umožňuje komunikáciu rôznych zariadení, rôznych senzorov, snímačov a tak ďalej, ktoré umožňujú vlastne prijímať a odosielať dáta v určitom časovom úseku od minútových až po hodinových intervalov, v závislosti od toho, ako to potrebujete. Rieši výhodou toho, že vlastne naše mesto má cca 35 km štvorcových, že postačovalo pri otvorení tohto kompletného pokrytia nejaké dve LoRaWAN antény, ktoré vlastne boli riešené práve spoločnosťou Antiq Telecom. To bolo základom vôbec vybudovania toho, aby všetka tá celková infraštruktúra vôbec reálne u nás fungovala. No a čo je dôležité povedať, že každý si možno pod pojmom Smart City predstaví asi niečo iné. A s najväčšou takou pravdepodobnosťou je každý má tú takú správnu, pretože Smart City je tak široký diapazon možností, že
a inovácií a tých jednodušení bežných aj menej bežných činností, že v podstate zahrňa takmer čokoľvek. Áno? Tak my sme sa samozrejme ako samospráva rozhodli zapojiť to, čo nám možno prináleží v prvom rade ako riešiť a to, čo nám aj pomôže riešiť dopady na nejakú ekonomiku a riešenie toho, čo hlavne tá ekonomika je to, čo asi každý, ekonomika, klíma a tak ďalej, to, čo potrebuje v súčasnej dobe každé jedno mesto riešiť. Základným motívom sú aj samozrejme vždy a boli to nejaké obmedzené finančné prostriedky, ale možno aj tie nové, poviem, možno eurofondové výzvy a tak ďalej práve sa otvárajú na to, aby bola táto smart agenda a rôzne veci riešené práve problematike aj mesta. A teraz si uvedomiť, že myslím, že nie sme sami, ktorí začínam vnímať aj tie súčasné globálne problémy v environmentálnej oblasti, a chceme aj my prispieť k zlepšovaniu životného prostredia. Dobre, takže pôjdeme k takému prvému, vlastne, čo sa nám podarilo. V podstate tým, že sme malé mestečko v okrese Prešov, boli sme v podstate, dá sa povedať, v okrese prvý a jediný mála, ktorí boli v podstate kraji. Myslím, že boli sme v tretí poradí, ktorí mali vôbec bike sharing. Podarilo sa nám to spustiť a to vlastne berieme ako veľmi takú, veľmi poviem, dôležitú, možno už aj dnes asi aj nevyhnutnú súčasť našich bežného života. Aktivita bola v podstate spustená v polovici roka 2020, že niekedy polovice minulého roka. A ja to ešte potom trošku rozviniem, že čo okrem toho bike sharingu ešte ku tým samotným bicyklom a nejakom monitoringu ešte máme vyhodnocovania. Za krátku dobu sme v podstate bolo najazdení nejakých 800 km a ušetrilo sa tým nejakých 200 kg CO2. Takže samotný bicykel bolo možné zaparkovať hoci ktorej časti mesta, ale toto funguje, dá sa povedať, už v mnohých iných miest. Možno, že takou zaujímavosťou je pre naše mesto je to, že my sme práve aj ten bike sharing spúšťali z dôvodu, že sme vlastne v blízkosti krajského mesta Prešov, sme nejaké, poviem, 2,5 km na spája cyklotrasa, ale zároveň sa nám podarilo vlastne vybudovať určitým spôsobom viac ako takmer, poviem, 6 km cyklistických samostatných cyklociest v našom meste a snažíme sa veľmi v tejto snahe ísť. Výhodou ukázalo sa aj to, že vlastne tento bike sharing vlastne v tomto roku nadviazalo aj mesto Prešov a tým pádom dnes aj vidíme, že prepojenie dvoch miest, ktoré majú spoločnú cyklotrasu a tak ďalej, dáva veľmi dobrým príkladom a veľmi dobrým, poviem, nejakom základ na to, aby sme mohli rozvíjať práve toto riešenie alebo práve tú dopravu medzi krajskými mestami. A ja som zvedavý, ako dopadne tento rok a možno aj spoločne s Prešovom, že koľko sme dokázali takto spoločne odbúrať CO2 práve týmto, že bol u nás spustený bike sharing. Samozrejme, bike sharing riešený kompletne smart od objednávania, požičiavania, a riešenia, uzamykania a tak ďalej a tak ďalej. V zásade môžem povedať, že očakávali sme väčšie problémy, že možno budú aj zadiskať ľudí, ako budú mať k ním prístup, ale paradoxne môžem povedať, že to relatívne funguje bez problémov aj tí ľudia, takže to veľmi odporúčame. Dobre, čo pôjdeme možno trošku ďalej. Prišlo vlastne partnerstvo aj z VSD, vlastne je to distribučná spoločnosť, ktorá je u nás na starosti východoslovenský región. A považujeme to ako veľmi významnú činnosť na šetrenie, pretože prebehlo tzv. Optimalizácia odberných miest v elektrických inštaláciách tzv. Smartmetrov. V podstate jedná sa o inteligentné elektromery, ktoré umožňujú diaľkový odpočet. No a práve s týmto našim partnerom, východoslovenskou distribučnou spoločnosťou, sme vlastne zároveň na dáta, ktoré máme od distribútora o reálnej spotrebe na všetkých odberných miestach, ktoré patria v podstate do tej bilančnej skupiny mesta Veľký Šeš, upravili hodnotu hlavných ističov na hodnotu adekvátne potrebnú zároveň medziročný priemer spotreby. Každé mesto rovnako, myslím, že tak ako aj iné, sa snaží dlhodobo modernizovať svoje budovy, priestory, napríklad tým, že znižujeme energetickú náročnosť, modernizujeme vykurovacie systémy, vetranie, rekuperácie a tak ďalej. A napriek tomu, že celková spotreba energie klesá, tie v podstate tie ističe alebo to istenie budú ostávať väčšinou nezmenené. No a čo je základom je to, že vysoká hodnota hlavného ističa znamená, poviem, aj vysokú hodnotu distribučného poplatku. To je bez hľadu na to, kto, poviem, reálne, bez hľadu na to, aká je reálna spotreba. Čo treba povedať, že vlastne touto optimalizáciou sa nám podarilo znížiť úspory pri nákladoch dodávku elektrickej energie. Priamo nejakom takom percentuálnom vyčíslení to bolo niekde do 20%, s tým, že
tom ekonomickom vyčíslení to sme boli niekde do 3000 eur, bol len tým, že sa namontovali tie smart merače, začalo sa sledovať energia a hlavne vymenili sa ističe na potrebné, ktoré boli potrebné. No a v tej prezentácii reálne už napríklad vidíte aj to, to je výstup, v podstate výstup, ktorý máme momentálne aj online, vieme si to skontrolovať a vidíme porovnávania rôznych spotrieb, rôznych indikácií za minulý rok, aká bola spotreba, aká bola úspora, aká je momentálny vývoj pre tento rok. A poviem, ale zároveň veľmi dobrá, vlastne tento systém umožňuje vďaka aj smartmetrom a vďaka prepojeniu na to softwarové riešenie, ktoré máme od firmy SAS, že v podstate vieme na diaľko sledovať od výpadkov, od nejakých neprirodzených javov. Napríklad poviem, ako je možné, že mestský úrad mal v sobotu mimoriadnu spotrebu okolo 12. a išli sme za tým, že čo to bolo, čo sa tu zapína. Lebo v podstate nikto to nikdy asi reálne nikdy v minulosti neriešil, lebo videl nejaké vyučtovanie za určitý kvartál. Ale možno takto sme vedeli docieliť, že prečo sú nejaké mimoriadne aj výpadky, ale na druhej strane aj napríklad poviem, že niekde niečo bolo nejaké indikované. Samozrejme, tie dáta, ktoré však nie sú, keby nemali tie následné spracovanie, dá sa povedať, že tie dáta, keďže máte veľa odberných miest a ten ich rozsah úplne zahltil by asi každú nejakú bežnú samosprávu. A tak, ako som povedal, z tohto bodu bola vyvinutá pre mesto v podstate všestranná veľká IoT platforma spoločnosti SAS Institute, ktorá vlastne tých všetkých dáta zo smartmetrov v reálnom čase zbierala, spracovala, vyhodnocovala. A tak, ako som hovoril, že vlastne nám v podstate bolo jednoduchým spôsobom ukázané, a ešte, čo je veľmi dobre povedať, je to, že v viacerých úrovniach aj dané, to znamená, že samozrejme nejako možno poviem primátora, nezajíma ten nejaký bežný denný výpadok, mňa možno nezajíma nejaké hlasenie, ktoré môže prísť každú pol hodinu kvôli nejakému výpadku alebo kvôli niečomu. Samozrejme, mňa zajíma možno skôr nejaké principiálne, nejaké sledovanie na napojenie na rozpočty, či to čerpanie je v poriadku, či nie je to nejaké z takých tých dlhodobejších alebo celkovo viacročných. A to všetko v podstate v rámci tých nastavenia aj tých užívateľských rozhraní, že niekto má plný prístup, niekto vidí iba jednotlivé odberné miesto, napríklad poviem mestský úrad, niekto vidí iba základnú školu a tak ďalej, vie indikovať určité problémy buď celkovo alebo individuálne a dokonca od hodinových až po ročné nejaké štatistiky a tak ďalej a tak ďalej. Takže tieto alerty a tieto nastavenia, ktoré máme, dokážeme veľmi rýchlo nejaký odhaliť ten dôvod nejakej vysokej spotreby, čierny odber. A ďaka tomu vlastne postupne doľaďujeme tento celý systém na to, aby sme v prvom rade šetrili prostriedky a v neposlednom rade aj životné prostredie práve prostredníctvom spotreby tej reálnej množstva energie, ako naozaj mesto reálne potrebuje. To všetko sme potom nejakým spôsobom riešili ako ďalšiu nadstavbu. To bolo v podstate vzťah a nejaký náš k úspore elektrické energie chceli sme nejakým spôsobom ešte riešiť tú nejakú ekologickú stránku veci, ale aj úsporu elektrické energie. Tu sa nám podarilo za spolupráci v podstate východoslovenské energetikové, podarilo v podstate nainštalovať fotovoltaické panely na budovu mestského úradu. Táto energia je napojená na, možno poviem, taký technický údaj na jednu z troch fáz, ktorá napája budovu, približne vlastne dokáže nám pokryť približne 1/3 spotreby mestského úradu počas týchto takýchto letných slnečných dní. Podstatne produkciu skleníkových, znižujeme produkciu skleníkových efektov a tak ďalej. Všetko to, čo je niekde, kde sa chceme vidieť o niekoľko rokov v plnom nejakej prevádzke. Samozrejme, tak ako som povedal, to množstvo vyrobené energie závislé od nejakého reálneho slnečného žiarenia, ale vlastne je to reálne naše, tá priemerná hodnota vyrobenej energie predstavuje cca 15 kWh denne. Množstvo takto vyrobenej energie dokáže počas 7,5 hodinovej pracovnej doby napájať 2 kW spotrebič, pričom v našom prípade sa to jedná o viacero menších spotrebičov a v podstate v prípade letných dní dokáže systém vyrobiť viac ako 200 kWh denne. No a samozrejme prebytočná energia, pokiaľ nie je nikde uchovaná, tak ide naspäť do distribučnej siete. Výhodou toho celého riešenia je aj to, že aj túto fotovoltaiku sme dokázali vlastne dať pod jeden systém, po jedno riešenie od IoT. A vlastne takto vieme dokonca aj v určitom rozhraní zdieľať pre obyvateľov. Napríklad vidia, koľko úrad usporil energie, vidíme, koľko nám je produkovaných tejto energie a tak ďalej. Samozrejme od výpadkov a s tým všetkým, čo z tomu prináleží.
Veľmi ďalšou poviem takou veľmi zaujímavou a veľmi dôležitou a si myslím, že pre samosprávy tiež zaujímavou vecou, pretože tak ako aj u nás, aj my nesieme mnohé, také by som to nazval, pandoríne skrinky, ktoré boli x rokov neriešené, x rokov v podstate zanedbané technologicky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže udialo sa to, že v podstate ten ďalší krok nejaké úspore prostriedkom a ochrany životného prostredia bola kompletná výmena a merania a regulácie výroby tepla, pretože u nás v podstate máme vlastne mestskú spoločnosť, ktorá vyrába v mestskej kotolni a dodáva v podstate a dodáva teplo do domácnostiam, do bytových domov, ktoré sú vlastne v meste. My sme sa v podstate v spolupráci s VZ zamerali na svoje najväčšie ten zdroj tepla a to, ako som povedal, na tú centrálnu blokovú kotolňu a kotolňu taktiež v základnej a materskej škole. Pretože tieto kotolne sú v podstate u nás, dá sa povedať, najväčšie, alebo v podstate vykurujú najväčšie priestory. Tým zjednotením a zautomatizovaným výroby sme docielili jednak zvýšenie efektivity a opätovne sme došli aj ku hospodárnosti pri výrobe tepla. Pretože súčasťou tejto optimalizácie boli aj inštalácia meračov tepla, ktoré využívajú práve tú vytvorenú LoRaWAN sieť, ktoré vlastne dáta sa prenášajú práve na IoT platformu, ktorá vlastne v reálnom čase obsluhuje, a čo na podstate reálne čase nám prináša dáta a tej obsluhe, ktorá tu je. Tú obsluhu môžete vidieť napríklad poviem na tom tablete vľavo, vidí reálne dáta z kotolne, vidí počet vyrobeného tepla, ale tie jednotlivé, napríklad poviem, tieto dáta môžu byť samozrejme v tablete, smartfóne, PC a tak ďalej. Data, takže vlastne prinášame dáta, reálne dáta práve o výrobe a spotrebe vo všetkých napájaných objektov. To znamená, že my opätovne vieme od výpadkov, vieme o množstve výrobeného tepla, ale vieme na diaľku aj prispôsobovať vykurovanie režimu. Áno, minulý rok bol napríklad, poviem, bol pandemický, bol poznačený napríklad zatváraním, otvorením škôl a vedeli sme veľmi jednoducho a prudko, jednoducho na diaľku reagovať práve aj na tieto veci, ale okrem toho, že sme vedeli, takto poviem, aj havarijné riešiť havarijné situácie. Ale čo je zaujímavé, možno poviem aj z hľadiska nejakej inej hospodárnosti, je to, že vlastne tie merače boli napojené aj na jednotlivé bytové domy. To znamená, že keď tí naši výrobcovia tepla dodávajú teplo na, volá sa to na petu domu alebo nejak takto, že v podstate do bytového domu a tam bol tento IoT, takisto je tam vlastne tento snímač, že tam je nakonfigurovaný a v podstate reálne priestor, reálnom nejakom dáta nám dáva v podstate údaj o tom, že či to teplo dochádza do konkrétnej bytovky, či dochádza požadovanej kvalite, či nie je výpadok a dokonca môže potom aj slúžiť na nejaké priebežné vyhodnocovanie, poviem, spotreby a dokonca napríklad aj poviem reálne ukázanie toho, či konkrétny bytový dom po zateplení vie produkovať úsporu 30-40%. Takže práve toto vlastne od minulého roka po doladení vlastne ešte v tomto roku už máme takisto u nás etablované. Keď som spomenul nielen našu centrálnu kotolňu, ale mali sme v podstate nejakú senzoriku namontovanú aj v základnej škole ako ďalšiu nejakú, poviem, nadstavbu, pretože sme sa chceli zamerať aj na tú ochranu tých najzraniteľnejších, a to našich detí. V podstate zase opätovne z Antiktelekonom sme do všetkých tried na základnej škole nainštalovali senzory, ktoré umožňovali riešiť teplotu, vlhkosť, CO2 a tzv. Celkovú koncentráciu plynov. Opätovne máte nejaký výstup z týchto dole grafov. V podstate tieto senzory sme zároveň naštovali aj nielen do týchto tried, ale do jedálni, cvičenia, zborovní. A v podstate dáta sú z týchto senzorov zasielané každý alebo vyhodnocované každých 15 minút a prostredníctvom nastavených alertov, ktoré si samozrejme každý z účastníkov alebo týchto užívateľov vie nastaviť samostatne od riaditeľky alebo poviem od triedneho učiteľa, alebo prípadne správcu budov nastaviť alerty zvlášť, ale v podstate indikácia tých zvýšených hodnôt nejakých tých meraných veličín, ako je CO2, umožňujú v podstate zasiahnuť do procesu, poviem, vyvetrania priestorov a tak ďalej na to, aby došlo, aby boli priestory neoptimálnejšie, vykurované, mali najlepšiu teplotu, ale napríklad aj taká dôležitú vec, ako je okysličovanie mozgu. Možno to bude také zvláštne, aby sme to v podstate riešili a fakt mnohokrát potom vychádzali údaje, aj keď ten rok vieme, aký bol posledný rok. Takže v podstate výhodou toho celého je to, že takéto nastavenie
nám umožňuje v budúcnosti jednoducho, efektívne vlastne v ďalšom nadstavbe smart riešení riešiť aj nejakú automatizovanú, poviem, automatizovanú nejakú rekuperáciu alebo klimatizáciu, či dokonca poviem nejaké vymenenú tých smart hlavíc na radiátorov a tak ďalej, aby sme mohli tieto dáta, poviem, automatizovanej forme prenášať do reálnych ešte výsledkov konkrétnej triede a tak ďalej. Takže toto bolo ešte nejaké také agende, ktorá bola v základnej škole. No a samozrejme, tak ako mnohé samosprávy, aj my sme sa vlastne zaoberali sme sa problematikou odpadového hospodárstva. Zamerali sme sa v našom prípade, poviem, zamerali sme sa na stoiska, ktoré máme vybudované a sú v podstate pri bytových domov. Prečo práve tam? Pretože jednak chceli sme otestovať a jednak jedným stoiskom máme pokryť samozrejme viacero obyvateľov a jednak nám to dáva nástroj na to, aby bol, poviem, zefektívnený samozrejme ten vývoz a vývoz odpadov na nejaký dopyt. To znamená, že iba keď je nádoba zaplnená, nádoba, ktorá reálne ukazuje to, že už si žiada nejakým spôsobom meranie množstva odpadov. Spoločnosť v podstate opätovne Antiktelekom vyvinula senzory, ktoré boli umiestnené do 1100 litrových nádob, boli kvázi cez 30. My vieme v podstate reagovať na ich naplnenosť, v prípade budúcnosti optimalizovať napríklad, poviem, aj trasu smetiarských aut a tieto údaje vieme poskytovať vlastne práve tej zbrojovej spoločnosti na to, aby boli zoptimalizované, poviem, aj ich spotreba PHM a tak ďalej, ďalšia tá ekologická nejaká nadstavba toho celého. Samozrejme, to všetko nám pomáha aj k optimalizácii frekvencie vývozu jednotlivých zložiek, tých separovaných odpadov, ale aj komunálneho odpadu. A samozrejme, aj v tomto prípade stále cez ten jeden istý IoT systém sme si nastavovali alerty a prípadne dokonca tento systém dokáže vyhodnocovať aj prípadne nejaké také zvláštnosti, anomálie, ako by napríklad, poviem, požiar alebo nejaké, poviem, že za krátku dobu tam niečo sa udialo a bol zaplnený na 100%. A pokiaľ tam máme nedaleko aj kameru, tak vieme dokonca identifikovať jednoznačne problém, či nejaký sa tam nejedná o nejaké, poviem, nejaké nakladanie s odpadmi, ktoré v našom meste je zakázané. To bola taká nejaká ďalšia rovina. Samozrejme, tento systém využívame a budeme na ňom staviať, keďže aj teraz momentálne súťažíme nového v podstate poskytovateľa služby na zber, vývoz, triedenie, áno, na všetky veci, ktoré sú spojené vlastne s komunálnym odpadom, takže vlastne my na tomto systéme ideme ďalej staviať a veríme, že nám to prinesie jednak úsporu financií, ale jednak, poviem, aj zvýšime si neskôr aj tú mieru vyseparovanosti v našom meste. Dobre, čo možno bolo také, poviem, zamerané aj na klímu, dopady klímy, rôzne civilnú ochranu a podobne, zamerali sme sa v podstate aj na rôzne meteoúdaje, takže vlastne v rámci tejto infraštruktúry bolo v meste vlastne inštalované senzory, ktoré, ako bolo povedané, možno síce nemajú priamy vplyv na zlepšenie životného prostredia, no ale na druhej strane tie dáta z nich nám pomáhajú buď plánovať alebo reagovať na ochranu životného prostredia alebo prípadne aj na rozvoj mesta. V podstate jedným z týchto meračov je merač hladiny rieky, takže v podstate cez naše mesto preteká rieka Torisa, ktorá sa v prípade zvýšenia hladiny, aj napriek tomu, že je vyregulovaná, môže sa určitým spôsobom vybrežiť a takýmto spôsobom vie spôsobiť aj škody na majetku. No a tým pádom získavané dostávame dáta, ktoré v kombinácii ešte s meteostanicou, ktorá bola taktiež osadená v našom meste. Tieto vlastne dáta v nejakom 15-minútovom intervale sú vyhodnocované a tak vlastne indikácia zvýšenia hladiny už vopred. To znamená, že nedostávame údaje, že už je hladina vysoká a o hodinu na to nám príde alert, že vlastne asi už je veľký problém, ale práve tým, že vieme, aký je priemerný klesanie a stúpanie tých vôd u nás a ak je to nadpriemerné, tak vlastne automaticky nám dáva indikáciu, že pozor, je niečo mimoriadne, na niečo je potrebné riešiť. Takže vlastne tieto alerty sú opätovne zasielané kompetentným osobám, či už by to mohli byť napríklad poviem, alebo členovia krízového štábu, naše napríklad poviem nejaké organizácie, ktoré majú na starosti potom prípadnú nejakú ochranu, údržbu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže fakt základom toho je včasne sa pripraviť na potrebné prípadné záchranné a pracovné zložky. A na druhej strane
Alebo tak, ako to býva, veľakrát povodne, alebo to zvýšenie, alebo proste nejaké tie lokálne búrky a podobne neprichádzajú cez deň, ale prídu v noci. Čiže každý si vie v kľude zo svojho domova ešte overiť stav tých, poviem, vôd a tak ďalej na diaľku bez toho, aby bolo fyzicky nutné nejakým spôsobom to kontrolovať. Keďže sme už raz, takže to bolo ďalšie nejaká, a opätovne je to pod jednou platformou, ktoré si každý v svojom nejakom rozhraní, každý tých privilegií, ktoré má, si vie skontrolovať a fakt môže mať prístup každý do všetkých agent alebo iba do toho, čo sa ho týka a je to všetko pod jednou veľkou IoT, jedným veľkým IoT systémom. Ďalšími senzormi, ktoré boli v podstate nejak namontované a majú slúžiť na nejaký, poviem, rozvoj mesta a konečnú dôsledku opätovne na zníženie, bolo aj riešenie, chceli sme v podstate riešiť, vyhodnocovať potreby alebo riešiť aj to, ako sa jednotliví účastníci cestnej premávky u nás správajú. To znamená, či tie niektoré veci, niektoré naše úseky nie sú exponované, koľko cyklistov s nimi prejde, ako by sme sa mali potom v podstate reálne aj staviať k týmto nejakým spôsobom údajom, dátam. Každý v podstate dá sa povedať, že na jednej strane sme radi a veľa aj tých cyklociest v podstate bolo u nás vybudovaných, paradoxne u nás vychádza viac ako 1 meter samostatné cyklotesty na jedného obyvateľa, čo je zaujímavý údaj v porovnaní s inými mestami, ale na druhej strane bez poznania trás, vhodného trasovania, možno toho reálneho života toho cyklistu, že kadiaľ chce chodiť, ako si chce skracovať, tak potom veľmi ťažko bez poznania týchto dát sa pripravujú nové projekty, nové vízie mesta a tak ďalej, lebo boli by tvorené možno poviem bez nejakého širšieho zapojenia ľudí. A práve vlastne aj to, že bol u nás zavedený ten bike sharing a jeho výstupy a jeho v podstate tým, že máme kompletné údaje o tom, že koľko trás bolo urobených, aká je bola najfrekventovanejšia trasa, ako ľudia si skracujú trasy, kadiaľ chodia. A potom vlastne tým ďalším senzorom, ktoré boli k tomu momentálne napojené, ktoré snímajú intenzitu dopravy, osobnej dopravy, čiže vieme aj auta po určitých uliciach, ale zároveň po cyklocestách nám vie napočítať počet ľudí za 15 minút, za celý deň a tak ďalej. Vieme na základe toho vedieť, že či aj napríklad tá infraštruktúra nepotrebuje posilniť, nám dáva vlastne pekný príklad na to, ako sa ten rozvoj mesta môže sa v podstate nejakým spôsobom napredovať aj v tejto oblasti a vieme takto sa plánovať budovanie novej infraštruktúry, či už mosty, chodníky, cyklocesty a podobne. Možno poviem trošku tak na záver, alebo takto tá agenda, hovorím, že trvala nám v podstate príprava, lebo tým, že sme to bolo nejaký aj u nás pilotný projekt, aj pre týchto našich partnerov ako pilotný projekt, ale dnes vieme na základe neho staviať, vieme samozrejme, dnes už sme ho zase trošku ďalej posunuli, opätovne vnímame a ideme zase ďalej a už robíme ďalšie nadstavby k tomuto. A utvrdil nás tento projekt v tom, že prostredníctvom týchto moderných technológií je možné do samozrejme priniesť zvýšenie efektivity a optimalizácie takmer vo všetkých oblastiach a vďaka tomu tak reálne zvýšiť nejakú, znižovať svoje tie náklady a nejakú energetickú potrebu a tým priamo šetriť životné prostredie. Jak som povedal, tým, že mesto je síce menšie, naše mesto je menšie, výsledky vzhľadom k šetreniu životného prostredia vidíme už po prvom roku používania týchto prvkov Smart City. A samozrejme, my chceme, a ja chcem aj poďakovať našim kľúčovým partnerom, bez ktorých by sa tento projekt Smart City nemohol vzniknúť, od Antik Telekom, VSD, VZ, Innoji Slovensko, SAS Slovensko a Senzoneo. A samozrejme, tak ako v mnohých veciach, a ja poviem, že mať na strane silného partnera je veľmi dôležité a verte tomu, že aj keď teraz vnímam, lebo že tých riešení, alebo tých ľudí, alebo tých spoločností, ktoré ponúkajú mnoho riešení, ja môžem povedať, že mať jedno riešenie pod jednou strechou je veľmi dôležité, lebo nám to opätovne zjednodušuje procesy, ktoré sú u nás nastavené. A ja verím, že ak by sme takto každé jedno mesto, a budem prijať každému jednému, aby sa posúval, my sme len niekde na ešte, samozrejme stále nie na začiatku, ale vieme, aj my sa chceme posúvať, tak verím, že každý s kúskom, každé jedno mesto spoločne s každým svojimi zámermi a cieľmi prispeli jednak k zlepšeniu tých podmienok pre našich obyvateľov. Takže to bolo nejaké také krátke, alebo možno také hlavné reálne veci, ktoré sme etablovali u nás v našom meste.
A chcem vám vlastne jednak poďakovať za pozornosť a samozrejme som pripravený zodpovedať na akékoľvek otázky, ktoré budete mať a budeme deň aj zodpovedať. Takže veľmi pekne ďakujem zatiaľ.